Priatelia, je prvý deň roka 2024 a ja vám želám, aby ste doň vkročili úspešne, veľa zdravia, šťastia v osobnom aj pracovnom živote. Toto je tipérsky Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach, ktorý vám prináša prvý tohtoročný tip s analýzou. West Bromwich Albion sa v pondelok predstaví na štadióne Swansea.com v rámci zápasu 26. kola anglickej Championship proti domácim Swansea City. Domáci tím je na 17. priečke, hostia sú na pohodlnej 5. pozícii, ktorá znamená baráž o postup do najvyššej ligy. Aj momentálna forma odráža postavenie v tabuľke. Lepšiu ju majú hostia a domáca Swansea nežiari. Navyše majú negatívnu gólovú bilanciu 6-11. Swansea City nastúpia do tejto hry po remíze 2-2 v Championship proti Coventry City. Po predchádzajúcom debakli 5-0 na pôde 3. Southamptonu je to v celku priateľný výsledok. Coventry dvakrát viedlo, avšak Swansea mala dosť síl za každým vyrovnať a odniesť si 1 bod. Swansea City nedávno inkasovali dosť často, zároveň však dokážu premieňať svoje šance na góly. Keď sa pozrieme na posledných 6 zápasov, Swansea City inkasovali v 6, ale v 5 z týchto zápasov dokázali aj skórovať. West Bromwich Albion prichádzajú do zápasu po výhre 1-0 proti 4. Leedsu United. Bol to zápas s množstvom pokusov o strelu, avšak do priestoru brány smerovala iba jedna strana West Bromwichu a jedna strela Leedsu. Kauč West Bromwich Albion Carlos Corberán môže byť spokojný, keďže jeho mužstvo skorovalo 6 krát v posledných 6 zápasoch a inkasovalo rovnaký počet gólov. Pred týmto zápasom West Bromwich Albion nezvíťazil na pôde Swansea City v posledných 3 ligových zápasoch. Z pohľadu vzájomných súbojov od roku 2020 je vidno, že Swansea vyhralo 4 zápasy, West Bromwich Albion 1 a jeden zápas skončil remízou. Celkovo bolo v týchto zápasoch dosiahnutých 20 gólov, 12 dal Swansea a 8 dal West Bromwich Albion. To znamená, že priemerný počet gólov na zápas je teda 3,33. Čo sa týka zostav, Swansea City má jednu absenciu v podobe zraneného obrancu Nathana Wooda a na strane West Bromwich Albion bude chýbať útočník Daryl Dike, ktorý je po operácii Achillovej šlachy, ako aj stredopoliar Adam Reach, ktorý má problém so stehenným svalom. Buky spočítajú s trendom, aký udávajú hostia, ergo, že teda strelia gól a potom to ubránia. Doteraz im to fungovalo, ale myslím si, že dnešný zápas by sa mal vymykať tejto šablóne. Verím, že aj Swansea skóruje a po 2 zápasoch vonku nadviaže na posledné víťazstvo doma, keď vyhrali 2-1 nad 11. Prestonom. Odporúčam preto tip viac ako 2 góly v azijskom handicape v kurze okolo 1,55. Pod 1,45 nehrať. Priatelia, na dnes v krátkosti odo mňa toľkoto. Užite si prvého tohtoročného dňa a pri najbližšej analýze sa na vás teším. Čaute.